Klaudia, ktorú spolu písali cez Messenger, povedala, že chcem, že by si tačo povedal o láske. Láske. Viete, čo ja poviem? Vy ste láska. Vy dvaj. Poznáte sa, nehambíte sa. Ja sa hambím, to vy sa nehambíte. Poznáte sa, ukáže sa všetkým, ako sa máte. Ukáže, pretože sa to budú. Toto je nevesta, to je ženy, ktorí sa ľúbia a vy môžete pred vstupom do manželstva zavzniesť. Veľmi mocno, veľmi silno. Želám vám len to najlepšie do vášho života. Ľúbte sa, lebo ja vás ľúbim. Najsestričke a najšvagrikovi prajeme do života len to najlepšie, aby sa im darilo a aby do roka, do dňa mali babetko. Za všetkých Slovákov a tu všetkých ľudí na vešeľu, na našich mladomanželov, treba sebe vypiť a žiť.